Môžeme si otvoriť Evangelium Lukáša, 8. kapitolu. No, e, tak otvorte si, hej, každý. Lukáš, 8. kapitola. Prečítame známe slova, ale myslím si, že po tak podlhom čase, ako už slúžime pánovi, všetky miesta, ktoré otvoríme, by nám mali byť už dobre známe aj z našho osobného čítania písma, aj z kázni, z vyučovaní. Ale treba si uvedomiť jednu vec, hlavne keď otvoríme slova, ktoré sú známe, hej. keď otvoríme príbehy, ktoré sú známe, hej. niektoré sú notoricky známe, hej. krvotoková žena, Davida Goliáš a neviem aké príbehy, ale poviem vám, o to skôr treba dávať pozor, keď sa tie notoricky známe príbehy otvoria, aby si nepovedal, že na to poznám a tak ďalej. Aj keď v písme si čítaš, hej, tie staré známe miesta pre teba, lebo e, nie len to, že v církvi sú vždy noví ľudia a znova a znova všetky témy, všetky vyučovania, všetky tie dôrazy Božieho slova musíme dať, ale nielen pre nových ľudí, ale aj pre teba je to dôležité, lebo nejde o to len, aby naša mysel bola obnovená. To je súčasť vyučovania Božieho slova, našho kázania a služby slova, aby naša mysel bola obnovená, lebo premenení mysle sa premenia na život, hej, zmenou myslenia. Uh, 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 Premente sa obnovou svoje mysle, je napísané. Takže to je jedna vec, že naša mysel sa potrebuje premeniť, ale druhá vec je, že Slovo Bože je náš pokrm. A, a, a niekoľkokrát do roka niektoré témy sa musia prebrať. Hej. Obzvlášť dôležité témy hej, o láske, o viere, o posvetení, o činení učeníkov, o budovaní Božieho diela, o službe. Proste mnoho dôležitých tém a nie preto, že by sme to nepoznali. Hej. Naopak, ja si myslím, že niektorí bratia a sestry už by mali byť v takej kondícii, že ktokoľvek z učeníkov by prišiel, už by vedel tieto veci vyučovať, mal by vedieť tieto veci vyučovať ale ide o to, že jedna vec je mať obnovenú mysel, ale druhá vec je, že v tej veci znova povstane viera, znova povstane nádej, znova príde sila do tvojho srdca skrze to slovo a napríklad to môže byť to vyučovanie, ktoré už si mnohokrát počul, ale na toto si treba dať pozor, hej, lebo samozrejme my v cirkvi nechceme prichádzať na neviem aké zjavenia, vyučovania, proste základné bože pravdy je potrebné znovu a znovu vypovedať, komunikovať, hovorím nielen pre aj pre novobratených ľudí, lebo vďaka Pánovi mesiac čo mesiac môžeme povedať, že sú noví ľudia, ktorí pribúdajú, ale ale kľúčové je to, aby aj naše srdcia sa posilnili. Jedna vec je to vedieť v hlave, Hej. Len potom hrozí, že budeme mať mentálny súhlas, duševný súhlas, čo sa veľmi podobá na vieru, ale nebude v ľuďoch živá viera. Takže preto je dôležité tieto témy, tieto témy prebrať, aj také témy, ktoré si už počul, a samozrejme aj to, Ty sám sa učište to témy komunikovať a ja vás pozbudzujem, bratov, aj sestry, lebo ja viem, že na viacerých ľuďoch je povolanie, pomazanie, budete slúžiť slovom, či už ľuďom, ktorí sa obratia skrze vás, či už na misijných skupinách, ktoré budete viesť. Tu sú budúci prezbyteri, pastory, lebo Božie dielo sa rozrastie. Takže už teraz, hej, keď sa niečo vyučuje píš si poznámky, zapísuj si tie verše, tie koncepty si píš, na všetko máš copyright. Hej, a dôležité je to odovzdávať ďalej, všetko, čo počuješ. Takže preto som mal taký úvod, lebo prečítame známe podobenstvo, ktoré je veľmi dôležité, kľúčové. A je to podobenstvo o štvorakej pôde. A Ježiš sám povedal, že keď tomuto človek neporozumie, že čomu ostatnému už porozumie. Inými slovami, toto je kľúčové preto aby Božie kráľovstvo fungovalo v našom živote, aby veci fungovali. Ja vám poviem, ja som hlboko presvedčený, že práve kvôli tomu, o čom budeme dnes hovoriť, ľudia vedia udržať uzdravenie alebo vedia vstúpiť do uzdravenia. Mnohokrát vidíte, že ľudia majú ten mentálny duševný súhlas, ale nevedia vstúpiť do uzdravenia alebo vstúpia a nevedia to podržať. To isté sa týka víťazstva, prosperity vyťazstva nad riechom, proste všetko, koľkokoľvek je Božích zaslúbení, ktoré nám patria, teda všetky, lebo všetky sú áno, amen v Kristovi, ale takisto aj prikázania, hej, napríklad činiť učeníkov, kázať evangelium, budovať církev, tak mnoho ľudí začne, ale otázka je, koľky vytrvajú. A práve keď tomuto porozumieme, o čom budeme dnes, dnes hovoriť, vyučovať, tak práve toto ti pomôže vytrvať, hej, vytrvať vo viere, aby si získal zaslúbenia, aby sa stali realitou v tvojom živote, alebo aby si vedel vykonať Božiu vôľu, činiť Božiu vôľu a byť poslušný pánovi. Bez tohto, bez tohto to nepôjde a preto sú to veľmi dôležité veci na porozumenie. Uh Tak poďme čítať, poďme čítať 8. kapitola Lukáša. Viete, to poviem aj, lebo budeme citovať z toho, to isté podobenstvo aj v Matúšovi v 13. kapitole, aj v Markovi v 4. kapitole a za domácu si to pozrite vo všetkých tých evaneliách, lebo všade sú nejaké detaily, nejaké nuansy, ktoré sú dôležité a ktoré v iných evaneliách sa nespomínajú, ale ja to pospomínam aj z iných evanelií, ale prečítame Lukáša 8 od 4. verša. A keď sa schádzal veľký zástup a z miest hrnuli sa k nemu, hovoril v podobenstve, že vyšiel rozsievač, aby rozsieval svoje semeno. A keď rozsieval, niektoré padlo na kraj cesty, pošliapali ho a nebeský vtáci ho pozobali. Iné padlo na skalu a keď zišlo, uschlo, pretože nemalo vlahy. Iné však padlo medzi trnie a toho udusilo. Iné padlo do dobrej zeme a keď zišlo, prinieslo stonásobnú úrodu keď to povedal, zvolal. Kto má uši na počúvanie, nech počuje. Na to spýtali sa ho učeníci, čo je to za podobenstvo. A on riekol, vám je dané poznať tajomstva kráľovstva Božieho, ale ostatným hovorím v podobenstvách, aby hľadeli a nevideli, počuli a nerozumeli. Prvnež pôjdeme na výklad, ktorý Ježiš sám k tomuto podobenstvu povedal, chcem sa zastaviť pri tomto slove, čo som teraz prečítal ten výrok, lebo toto Ježiš zvolal, hej, tu pridal, toto zdôraznil a toto je kľúčové povedať, prvnež sa do toho podobenstva pustíme. A znie to tak divne, lebo je napísané, že vám je dáne poznať, ale hovorím v podobenstvách, aby vy ste to rozpoznali, ale títo, aby hľadeli. A nevideli, počuli a nerozumeli. To je zaujímavé, hej, že písmo je tak skoncipované a nie len Ježišové podobenstva, ale celé písmo je tak skoncipované. Toto je veľký kľúč k porozumeniu písmu. Písmo je tak skoncipované, že porozumejú mu len ľudia, ktorí majú učenický postoj, ktorí sú učeníci. Lebo on učeníkom hovorí, že vám je to dané. Nie, že vy ste nejaký vyvolený, že... že, že vy to máte, wow, a títo smol, majú smolu, proste títo nie sú vyvolení, týmto to není dané, a veď niekto, niekomu to je dané, niekomu to není dané, a vám to je dané, ale týmto to není dané, čiže oni tým podobenstvom neporozumujú. Nie, on toto nehovoril. On keď povedal, lebo vám je to dané, tak e, povedal vám, učeníkom. Vám, ktorí ste svoj život zasvetili sledovaniu majstra, ktorí, ktorí ste sa rozhodli pre poslušnosť Božiemu slovu, aby ono formovalo vaše životy, vám je to dané. Hej. Ale ostatní hľadia a nevidia. Počujú a proste nedochádza to do ich srdca, nedostanú v tom zjavenie. Prečo? Lebo nemajú postoj učeníka. Nie sú činiteľmi slova. A keď v Matúšovi čítate v 13. kapitole, Ježiš tam potom ešte hovorí, že tomu, kto má, bude dané, bude pridané a tomu, kto nemá, ešte vezmu aj to, čo si myslí, že má. A Ježiš to povedal v kontekste tohto podobenstva. Hej, to je v Matúšovi 13 a to je veľmi zaujímavé a to chcem povedať, že kto má zjavenie Božieho slova, tomu budú pridané ešte ďalšie zjavenia. Alebo poviem to tak, kto je poslušný, má postoj a je poslušný voči slovám, ktorým už rozumie, tomu sa otvorí mysel, srdce a porozumie aj ďalším tajomstvam Božieho kráľovstva. Ale kto nie je činiteľom tých slov, ktoré už rozumie a ktoré chápe, zatvorí sa pred ním Božie slovo a je mu to skryté. Preto aj mnohokrát povzbudzujeme nových ľudí v pánovi, že nemusia všetkému rozumieť, hej, nemusia začať s javením Jána alebo staroznovnými prorokmi, lebo asi veľa vecí by nerozumeli, ale aj to, keby si čítali znovuzrodení ľudia, duch svetý im niečo dá z toho pochopiť. A, lebo toto je Boží princíp, že e, to treba ľuďom vysvetliť, keď sa obrátia, aj my tomu potrebujeme rozumieť, že človek si môže čítať slovo, Zďaleka není cieľ, že všetkému porozumie, ale vždy niečo Duch Svetý ti osvetlí, objasní, dá ti v tom zjavenie. A toto, v čom máš zjavenie, to je kľúčové, aby si posluchol, lebo keď to posluchneš, otvorí sa ti viac svetla, viac zjavenia, keď to neposluchneš, zoberú ti aj to, čo máš. Toto Ježiš povedal a toto je absolútne kľúčové. Uh, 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 mnohokrát hovoríme, uh, proste, je, je, aj na biblickej škole je hermeneutika, ktorá sa preberá, hej, proste výklad písma, porozumenie písmam, hej, exegeza, hermeneutika, proste chceme porozumieť písmam. Uh, a je tam veľa vecí, ktoré sa dajú povedať, ale toto je kľúč, toto je kľúč, toto je kľúč k porozumeniu písmu, uh, k príjmaniu zjavenia, uh, aby človek to, čo už rozumie, začal žiť, začal uplatňovať. Lebo keď nezačne, tak e, e, proste jeho srdce otupie, vaše srdce otupelo, vaše oči sa prižmurili a preto dokonca on tam hovorí v Matúšovi, že cituje Izajaša, že, že oni prižmurili oči, aby vidiac nevideli. A preto im otupelo srdce. Hej? To je to, niektorí majú taký postoj, hej, s prižmúrenými očami čítajú, nie, že sa ešte neprebrali pri v stišení, že ešte si nedali druhú kávu, ale proste prižmúrené oči znamená, že, že tak žmúriš, že, to, čo chceš vidieť, vidíš, to, čo nechceš vidieť, nevidíš, hej. A keď máš takýto postoj, hovorí Bože slovo, že srdce ti otupeje, otupejú ti duchovné zmysly, otupeje ti duchovné vnímanie. Takže toto je jedna kľúčová vec, lebo dnes budeme hovoriť, aké sú rôzne postoje voči Božiemu slovu, ako prijať zjavenie, ako udržať Božie slovo v sebe, ako priniesie Božie slovo užitok v tvojom živote. A toto je kľúčový princíp, hej. Čiže e, treba tomu rozumieť, že nie, že no niektorí sú vyvolení, im je dané, no a nám ostatným nie. Hej. Naopak, nám to je dané. Není všetkým, neni všetkým. Všetkým Všetkým učeníkom. Ostatným nie. Hej. Čiže o to, o to sa snáš, aby v tebe sa vyformoval postoj učeníka a aby, aby, aby si vedel, vedel e, Božie slovo, nasledovať, hej, proste stať sa činiteľom slova. A práve dnes budeme o tom hovoriť, ako sa stať činiteľom slova. Alebo iným slovami, ako Božie slovo prinesie úrodu v tvojom živote. Lebo aj to je dobrá správa Evanielia, že nie ty máš priniesť úrodu, nie ty máš priniesť ovocie, nie ty máš žiť taký svetý život, nie ty máš priviesť ľudí k pánovi. Samozrejme, ty máš priviesť ľudí k pánovi, ty máš uzdravovať nemocných. Ty môžeš prosperovať, ty môžeš vyťaziť v každom pokušení. Ale dobrá správa je, že nie my vlastným úsilím, ale je to Slovo Božie v nás. To Slovo prinesie užitok. Hej. To Slovo, to semeno, ktoré je zasiaté do pôdy srdca, to Slovo samo o sebe. V Markovi 4. kapitole, nie toto podobenstvo, ale ešte tam iné, tiež o semene, o zrne, hovorí, že keď Slovo je zasiaté do pôdy ľudského srdca, že samo o sebe prináša úrodu. Že ten farmár, ten rozsievač, ktorý ho zasial, spí oddychuje, robí niečo iné, je, hej, a pracuje, hej, samozrejme, polieva to a tak ďalej, ale to zrno, to semeno, same od seba plodí, same od seba. Ale kľúčové je, aby padlo do dobrej pôdy a dnes budeme o tom hovoriť, ako sa stať dobrou pôdou, lebo ani takto nie je, že no... Vidíme, že štvrtina ľudí asi to bude tá dobrá pôda, ktorá prinesie úrodu, no a ostatní sú skalnatá pôda, ostatní sú kraj cesty, ostatní sú, ktorých trnie udusí, hej, no a niektorí budú takí, nie, je to na tebe. Hej, je to na tebe. V konečnom dôsledku to asi tak budú, hej, také nejaké proporcie, ale na tebe záleží, ako pôdou sa staneš a potrebujeme porozumieť tie jednotlivé charakteristiky, že ktorá pôda, aký postoj srdca predstavuje, aký životný postoj predstavuje. A keď to, to, tomuto porozumieme, ešte raz poviem, práve kvôli tomuto, že ľudia buď to neporozumejú alebo neaplikujú vo svojom živote, nepraktizujú, tak práve preto lebo on hovorí, že kráľovstvo nebeské je podobné rozsievačovi. Proste veci kráľovstva nebeského tak fungujú, že sa rozosieva slovo, lebo viera je spočutia slova. A, a jedna vec je, uvidíme vieru prijať, vieru mať, a druhá vec je udržať v sebe slovo. Slovo prijať a v sebe slovo udržať. To sú dve rozdielne veci. A, a potom ešte, že udržať to dovtedy, dokiaľ nepríde úroda. Hej. Mnohokrát Ježiš povedal napríklad, že blahoslavení, ktorí zachovávajú moje slova, hej, alebo ktorí vo svojom srdci ich zachovávajú. Hej, lebo ty zachovajú slovo, ty sú činiteľmi slova, ktorí ho udržia a zachovajú vo svojom srdci. Hej. Mnohokrát ježiš hovorí, ak zostanete vo mne, moje slova zostávajú vo vás, proste čokoľvek chcete. Vtedy budete prinašať ovocie. Alebo Ján hovorí vo svojom liste, že výťazia aj nad tým zlostníkom, lebo sú silní, lebo slovo Bože v nich zostáva, prebýva. Hej? A viacero takých miest by sme vedeli nájsť, takže dnes budeme hovoriť o tajomstve, ako slovo Bože bude prebývať tak, aby to slovo samotné prinieslo v tebe úrodu. Hej? Lebo mnohokrát, keď tomu ľudia nerozumejú, snažia sa z vlastných síl privádzať ľudí k pánovi, žiť v láske, žiť v duchu, žiť vo viere, ale proste to nejde, lebo to slovo samotné má vyprodukovať. A samozrejme, ty budeš nakoniec kľať z ruky, ty sa musíš rozhodnúť, že budeš kázať evangelium, ty musíš otvoriť ústa, ty potrebuješ posvedcovať svoj život, modliť sa, ale... Uh, úplne je to niečo iné, keď ťa energizuje Božie slovo, keď ťa podporuje Božie slovo, keď ten duch a ten život sa uvoľňuje a iné je, keď to človek stráti to slovo, nezostane v ňom a potom z duševných síl sa snaží, ale tak toto nejde. Hej. Takže poďme na to. Prečítali sme to podobenstvo a teraz Ježiš hovorí výklad. Od 11. verša, 8.11. Lukáš. Podobenstvo znamená toto. Semeno je Božie slovo. To kraj cesty, to sú tí, čo počúvajú a potom prichádza diabol a vyberá im slovo zo srdca, aby neverili a neboli spasení. To na skale sú tí, čo počúvajú slovo, s radosťou ho príjmajú, ale nemajú koreň, začas veria a v pokušení odstupujú, ktoré však padlo medzi trnie sú tí, čo počúvajú, ale na cestách života udusia ich starosti, bohatstvo, rozkoš života a nedozrejú. Ale ktoré padlo do dobrej zeme sú tí, ktorí počúvajú slovo, zachovajú ho v čistom a dobrom srdci, sú stáli, povedz stáli, a tak prinašajú užitok. Amen. No, e, poďme teda povedať si tie štyri e, postoje, hej, ktoré človek môže mať e, vo svojom srdci, ktoré sú charakteristike pred charakteristické pre tie jednotlivé pôdy, druhý pôdy. Hej. Čiže prvé sú kraj cesty. Hej. A to sú tí, ktorí počúvajú a potom prichádza diabol a vyberá im to slovo zo srdca, aby neverili a neboli spasení. Hej. To neboli spasení, viete, že to slovo sodzov v grečine znamená aj uzdravený, aj vyslobodený, aj ochránený, zachovaný, uh, posvetený. Proste znamená to celé spasenie, ktoré Ježiš vydobil, vykúpenie. A písmo hovorí, že keď slovo je ukradnuté, ľudia nevedia uveriť a nevedia byť zachránení, uzdravení. Keby sme to čítali v Matúšovi, tak pri tomto druhu pôdy sa dozvieme, že hovorí, že to sú tí, preto im tí nebeský vtáci vyzobú to slovo. Uh, nebeský vtáci to neznamená, že sú z neba poslaní od pána, ale že sú to, je to obraz duchovných bytostí. Hej. Sú to démoni. Písmo jasne hovorí, že to je ten zlý. Hej. To sú demonické sily, ktoré vyzobú semeno, zrno, uh, prvnež sa zakorení. To je ten zlý, ktorý kradne slovo. A prečo im ho ukradne, tak v Matúšovi v 13. kapitole, keby ste išli do Matúša, sa, sa dočítate, že to je preto, lebo slovu neporozumeli. Čiže prvá vec, ktorú povieme, je, že slovu je potrebné porozumieť. Slovu je potrebné porozumieť. Slovu je potrebné porozumieť. Preto, preto napríklad vždy sa povzbudzujeme v tom, aby sme čítali slovo, hej, pokiaľ je možné pravidelne, každý deň. Hej. Nie, nie sme zákonnicky náboženskí ľudia, není to jarmo zákona na našich pleciach, ale uh, je to niečo múdre, je to niečo dobré, čo človek môže robiť pre svoju duchovnú kondíciu, uh, aby sa proste jeme, hej, väčšinou trikrát do dňa uh, a... A, takisto duchovne človek uh, by sa mal stravovať každý deň, posilniť sa v duchu každý deň. Čiže uh, uh, povzbudzujeme sa čítať Božie slovo každý deň. Uh, čiže každodenné čítanie. Potom ďalšia vec, je, ďalšia vec je výklady Božieho slova, kázanie, vyučovanie v cirkvi v zbore. Biblická škola preto je. Hej, preto je projekt čítania Biblie. Hej. Rôzne spôsoby sú, ktoré ktoré e, e, nás povzbudzujú študovať slovo, rozumieť mu. Hej? Lebo možno budeme dnes o tom hovoriť, možno niekedy, ale aspoň to spomeniem. Zo slovom môžeš e, príjmať slovo rôznymi spôsobmi. Hej? Je čítanie slova, je štúdium slova, hej? je rozímanie alebo meditovanie slova, je vyznávanie slova, je učenie sa slova z pamäti. Toto sú všetko kľúčové, prostriedky, ako uchopiť slovo, ako udržať slovo v sebe. Hej. A prvá z vecí, aby bolo porozumenie slovu, je čítanie slova a je študovanie slova. Hej. Čítanie slova, študovanie slova. Čítanie je, že ideš a čítaš si slovo. Proste čítaš si, aby si ho poznal, aby sa v ňom vedel orientovať, hej, aby si poznal starú zmluvu, novú zmluvu, aby si v nej bol doma. Hej. Čítaš. Čítaš kvôli poznaniu. Potom študuješ kvôli porozumeniu, hej, preto sú aj výklady Božieho slova v cirkvi dôležité, lebo Boh povolal služobné dary, pastorov, apoštolov, učiteľov a tak ďalej, aby pod pomazaním sa vykladalo slovo Božie. Hej. Niekto povie, že je napísané, že nepotrebujete, že pomazanie vás vyučí, ale to je myslené na osobný život. Ty nepotrebuješ prostredníku ako v starej zmluve, hej, prorokov, prostredníkov. Máme jediného prostredníka v nebi, máme pomazanie. Pomazanie nás vyučuje, čo sa týka našho osobného fungovania v osobnom živote, ale čo sa týka porozumenia Božieho slova, hej, tak e, potrebujeme učiteľov, pastorov, proste služobné dary, aby e, priniesli výklad, ktorý je z neba. Hej. Nie je nejaký filozofický, nie je nejaký svojvolný, ale len pod pomazaním, ľudia, ktorých Boh povolal, pomazal, vedia, nie tí, ktorí niečo vyštudovali, nejakú teológiu alebo neviem čo, ale tí ľudia, ktorých Boh povolal, ktorých pomazal, na ktorých je pomazanie, tí vedia vyložiť správnym spôsobom slovo. A preto je dôležité čítať slovo a preto je dôležité počúvať dobré výklady Božieho slova od pomazaných ľudí. Hej? Takže, Prečo? Aby bolo porozumenie. Lebo keď je porozumenie, diabol ti ľahko ukradne slovo. Hej. Zober si napríklad uzdravenie. Hej. Téma uzdravenia nie, nie je to o tom, že raz počuješ kazeň o uzdravení Hej. a na základe toho môžeš byť uzdravený. To je pravda. Môže byť povzbudená tvoja viera Um, um, ale potom udržať vieru, udržať uzdravenie je iná vec. Lebo diabol sa vždy snaží ukradnúť slovo, zneistiť sa, priniesť pochybnosti. A potom sú rôzne vyučovania. Preto som povedal, že pomazaní ľudia, ktorí sú pokrstení v duchu, ktorí sú povolaní do služby. Je mnoho vyučovaní v evangelikálnych kruhoch, ktoré vyučujú ja neviem, v tradičných cirkvách vypočujete, koho pán Boh miluje, toho krížom navštevuje. V evangelikálnych cirkvách, že pán ťa chce tým niečomu vyučiť, hej? Že, že, dá na teba chorobu, tak ťa kázni, alebo neviem čo. Alebo že áno, Boh uzdravuje aj dnes, ale to není Božia vola, že každého chce uzdraviť, hej? lebo toto, tamto. Potom sú zlé výklady ohľadov Pavlovho ostňa, hej? nechcem tomu sa venovať, len to spomínam, alebo že Job, hej? a to sú úplne prekrútené veci, uh, nie sú to dobré výklady. A tieto evangelikálne výklady rôzne, náboženské e, spôsoby, a to Ježiš povedal, že kto viac verí tradíciám ľudským, e, denominačným vyučovaniam, než samotnému slovu, písmu, tak oberá slovo Božie o moc. Zbavili ste slovo Božie moci. A to je vážna vec. Hej? A ľudia sa potom čudujú, prečo to nefunguje. No nefunguje to preto, lebo rôzne tie denominačné vyučovania spôsobia chaos. Satan ešte raz vždy chce ukradnúť. Ako ukradne, že spochybní, ako ukradol Adamovi a Eve zaslúbenie, ako im ukradol slovo, sa spýtal, či naozaj, riekol Boh, či je to tak naozaj, či, či naozaj to je tak dobré. A modlitba viery a viera je vždy založená na presvedčení, lebo viera je presvedčenie o veciach, ktoré sa nevidia. A presvedčenie je len tam, kde je poznanie Božieho slova. Hej. Ja vám napríklad poviem, že kým sa vo mne toto ukotvilo, hej, ja poviem 5-6 rokov, so mnou Boh pracoval, aby napríklad všetky, všetky hlúposti ohľadom uzdravenia som dostal preč zo do svojej hlavy. Hej. veľa rôznych vyučovaní, zlých dôrazov, hej, a po tých piatich rokoch takého prepalovania, ja viem povedať jednu vec, že, že viem povedať s istotou pred Bohom, že správne vyučujem o uzdravení, hej, proste, že ja ne, netvrdím, že už nás Boh nemá čo naučiť, hej, ale e, nedávame falošné dôrazy, ktoré prinesú pochybnosti, hej, ale... To, povr, není to automatické. Hej? V církvách hnutia viery, hej, kde sa kaže slovo viery, tam, tam sú veci jasne vyučované. Ale aj v mnohých letničných, aj v mnohých evangelikálnych církvách, kde sú znovu zrodení ľudia, tieto veci sa tak mm, vyučujú aj tak, aj tak, aj taký dôraz, aj také niečo počuješ o uzdravení. A potom človek si povie, áno, áno Boh nezuzdravuje, ale keď ma veriť za svoje uzdravenie, zrazu zneistený. Satan mu ľahko vyberie to, to zrno. Prečo? Lebo o čom hovoríme, prečo sa tam vie ukradnúť, lebo neporozumeli, správne slovo, neporozumeli. Hej. Čiže prvá vec je, že potrebuješ porozumieť, potrebuješ si to ujasniť. Hej. Uh, sú mnohé dôrazy proti prosperite, proti uzdraveniu, proti výťaznému životu, hej, proti uh, a tak ďalej, a tak ďalej. Je mnoho protichodných vyučovaní a uh, preto je kľúčové. Takže, čo ja radím? Keď človek ochorie, hlavne keď vážne ochorie, alebo keď chce preraziť v prosperite, hej, alebo čokoľvek, v získavaní ľudí pre Krista, v čokoľvek, v čomkoľvek chceš preraziť, tak potrebuješ mať hlboké presvedčenie. Hlboké presvedčenie získáš zo správneho porozumenia a preto, napríklad ja hovorím ľuďom, dobre, potrebuješ e, správne sa nastaviť čo sa týka uzdravenia, tak niekto povie, čítaj si Bibliu. No ako... To je dobre, že čítaj si Bibliu, ale vieš, keď niekto počúva výklady niekde v náboženskej cirkvi celé roky, už aj tú Bibliu vidí cez tie okuliare. Aj keď si číta Bibliu, číta to cez tie okuliare náboženské. Čiže ja napríklad hovorím ľuďom, je veľmi dôležité, je perfektná kniha od F.F. Bozvorta, Kristus uzdraviteľ. Predávala sa v našich zboroch, neviem, či je už dostupná, ale keď si môžete si ju zožente, keď nie si ju prefote, proste je to, je to skvelá kniha. V biblickej škole v Réme Kneta Hegna on napísal veľa knih o uzdravení o viere, ale z tejto knihy FF Bosforta vyučujú, lebo to je, to je silné zjavenie, silné. Na základe celého písma je tam jasné vyučovanie o viere, o uzdravení. Takže túto knihu, alebo uzdravenie od zborna, teraz je nové vydanie hej, v našich zboroch, takže keď to nemáte, kúpte si. Hej. Je to hrubá kniha, ale je to plné zjavenia, nabúrava to tie falošné dôrazy, tie falošné vyučovania. Napríklad, kto chce v Prosperite preraziť, sú úžasné knihy od Avanziniho o Prosperite, sú rôzne knihy od, od, od Gamonsa hej, proste o viere, o uzdravení, od Pitra Gamonsa o Prosperite. Čiže e, chceš vyťaziť nad hriechom, máš nejaké hriechy, kde, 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 kde si poviazaný. Sú mnohé dobré knihy, e, ktoré hovoria o vyťazstve. Ale čo chcem povedať, nedá sa to tak, že človek tak zbežne si len niečo popočúva. E, nie. Proste človek potrebuje, obzvlášť keď je v problematických situáciách, tak potrebuje sa sústrediť na Bože slovo so všetkou pozornosťou, hej, dať tomu pozornosť, lebo vidíte, diabol hneď prichádza, je napísané, aby im slovo ukradol. Napríklad, ako na shromaždení počúvaš slovo, nie je jedno. Hej. Niekto nechá behať svoju mysel hore-dole, hej. Nepotrebuješ trikrát odísť zo shromaždenia, a byť 10 minút mimo shromaždenie. Prečo? Hej. Nepotrebuješ, proste stráž svoju mysel. Je to vzácný čas, je to naozaj svetý čas, ktorý sme posvetili. Prišli sme hľadať pána, hej. prišli sme uh, uh, zasiať Bože slovo do svojho srdca, porozumieť slovu, nenechaj si újsť. Ja, ja neviem, ale ja som toto vypozoroval. Vtedy, keď si myslím, že niektorí ľudia by mali byť echtovne v tú nedelu, je to zaujímavé, môže chodiť celý rok v tú nedelu, nepríde. A to je zaujímavé, to som fakt vypozoroval. Hej. Uh, uh, jednu vec zober a urob svoj život, tak samozrejme sú chvíle, hej, proste nie sme nejakí zákonci, je to naša povinnosť, ale sú chvíle, keď ne, sa nedá, tak sa nedá, hej. Uh, keď si pozitívny, si pozitívny, hej. <laughs> ale, ale keď môžeš, vždy buď na shromaždení. Keď si na shromaždení starostlivo, so všetkou pozornosťou. Uh, sa fokusuj na Bože slovo čo, čo ti chce Duch Svetý povedať čo chce povedať ten, kto vyučuje, káže snaž sa tomu porozumieť uh, to, čo Duch Svetý k tebe prehovorí tie rémy, ktoré ožijú v tebe, snaž sa to nejak zapísať, zachytiť uh, a potom znova si to vypočuj, hej na, na, na YouTube, hej, proste Daj tomu like, hej, proste buduješ tým církev, službu, odporúčaš tým pádom druhým ľuďom, že to je dobré vyučovanie. Uh, uh, vypočuť si to niekoľkokrát. Hej. Uh, ja napríklad určite vám odporúčam ešte v ten týždeň sa k tomu vrátiť, k tým poznámkam, k tomu slovu, ešte raz si to vypočuť. Uh, čo chcem povedať? Sústredenie aj doma keď čítaš slovo nie povrchne, nie s rozpoltenou myslou s rozpolteným srdcom sústredenie Uh, akýkoľvek čas daš tomu, ale daj, nech je to sústredený čas. Hej. Nie, proste natieraš si chleba ráno, zalievaš kávu, uh, ranné správy idú, hej, teleráno, uh, deťom dávaš inštrukcie do školy, a popri tom máš čas v slove, hej. Proste, a ešte sa modlíš popri tom v jazykoch a uh, si multifunkčný človek, hej, multitasking naplno. Uh, je to svetý čas, kedy sa zoberáš slovom. Samozrejme idem v aute, cestujem, pustím si slovo. Hej. Ja samozrejme musím dávať pozor na cestu. Čiže aj také sú chvíle, keď to kombinuješ, hej, napríklad upratuješ dom, dáš si do uši kázeň, Božie slovo, nedáš si tam niečo iné, dáš si Božie slovo. Počúvaš, naplňaš sa tým. Takže, uh, alebo aj niečo iné si dáš po prípade, ale určite má aj čas, že Božie slovo hej, ide do teba. Čiže, to hovoríme o prvej, ktorý sú kraj cesty, to sú tí, ktorí nepozorne počúvajú, čiže hned im diabol ukradne. Ani, povedzme sa takto, niektorým ani diabol nemusí kradnúť. Hej? Uh, okradnú sa sami, lebo proste nedáš tomu pozornosť, tak ani nemôže byť do teba zasiaté. Lebo ako je zasiaté slovo do teba? Cez oči, cez uši. Hej? Uh, starý známy výrok hej, Šalamunov, príslovia 4. kapitola, že syn môj, pozoruj moje slova, daj im pozornosť, daj im pozor. Hej. Uh, uh, počúvaj svojimi ušami Pozoruj svojimi očami hej, Moje slova A tak naplní mi svoje srdce Nech ti zostanú v srdci Lebo zo srdca ti pramení život hej. Takže uh, ako ide slovo do srdca Cez uši, cez oči hej, To je spôsob ako zasež do svojho srdca Takže dávaj So všetkou pozornosťou Sa venuj slovu A nie len povrchne Snaž sa mu porozumieť Hej E, ako Pavol hovorí Timoteovi, aby si správne odkrajoval z Božieho slova, aby si ho správne vedel narezať, e, e, naporcovať. Na, na tak, naporcovať správnym spôsobom. Takže to je prvá vec. E, ešte k kraju cesty poviem jednu vec. Prečo ľahko, ľahko vyzobú tí vtáci, to zrno, ktoré je na kraj cesty je preto, lebo kraj cesty je udupaný. Ľudia taď ďal chodia, je to kraj cesty. Hej. Keď to do dobrej zoranej pôdy zaseješ, keď je pôda v dobrej kondícii, keď je srdce človeka v dobrej kondícii, je preoraný úhor, ako hovorí prorok, je to kultivovaná pôda, preoraná, proste pohnojená v dobrom stave, je to niečo úplne iné, ako keď udupaný kraj cesty, kaďa ľudia chodia, udupávajú to, tak daj pozor, aby aj tvoje srdce nebolo udupané inými ľuďmi. To znamená, nech nie je horkosť, nech nie je neodpustenie, nech nie je sebalutosť, lebo to sú veci, nech nie je tvrdošínosť, pícha v človeku, hej, lebo to je tvrdosť srdca, tvrdošínosť, to je udupaná pôda a keď v takejto kondície srdce človeka môže počúvať kázne, môže neviem čo, ale proste, keď je srdce plné horkosti, neodpustenia, sebalutosti, píchy, tvrdošinnosti, zlého postoja, tak vzbúry, kritiky, hej, ja neviem, okultizmus, môžu byť také veci, hej, hnev, to hovorí Jakub, hej, že všetok hnev, nečistotu dať preč do seba. Čiže nech je, nech je pôda kultivovaná, preoraná, nie udupaná, hej, nech, ako ide životom, nech ľudia neudupú pôdu tvojho srdca, hej, uh, drž ho v dobrej kondícii. Takže to je kraj cesty, hej, tomuto sa treba vyvarovať, Nes, nemôžeš byť krajom cesty, lebo prídu nebeskí vtáci, prídu demonické sily, príde diabol, ukradne ti slovo. Dobre. Je to porozumené? Dobre. Druhý, druhý postoj, druhá pôda. To na skale sú tí, čo počúvajú slovo, s radosťou ho príjmajú, ale nemajú koreň. Začas veria a v pokušení odstupujú. A prečítam ešte, čo, to už je výklad, ale čo povedal Ježiš, keď vyučoval. Iné padlo na skalu, a keď zišlo, uschlo, pretože nemalo vláhy. Dobre, takže, aká je charakteristika skalná tej pôdy? A tu nie je o to, že tá pôda je skalnatá, hej, lebo na skale treba postaviť svoj dom, hej, a to je zase iné podobenstvo, ale e, tu ide o to, že tam bola skala, nebola to dobrá pôda, bola tam skala a bolo tam trošku pôdy. Tá pôda bola plitká, Hej. A, a tu je napísané, že nemajú koreňa v sebe, ale keby sme čítali v Matúšovi alebo v Markovi, tak tam sa dočítame, že išlo o plitku pôdu, že, že malo málo zeminy, malo málo zeme, plitku zem, hej, a, a preto, že bolo plitka tá zem, tak nemohlo zapustiť korene. Hej, bola plitka zem, nemohlo zapustiť korene a potom čítame, tiež to je v Markovi aj v Matúšovi, že vyšlo slnko, začalo páliť a to semeno, tá rastlinka, ktorá sa uchytila, tak vyschla. Poďme sa na toto pozrieť. Hej. Uh, poprvé, málo zeme, málo pôdy. Hej. Uh, plitkosť, povedz plitkosť. Povedz, nebudem plitkým človekom. Keď je človek všeobecne plitký, ja je aj plitký voči Božiemu slovu. Hej. Nehovorím, že treba byť taký hlboký, hej, komplikovaný, zadumaný. Nie, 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 nie o tom hovorím. Hovorím o tom, že niektorí ľudia sú veľmi povrchní. Veľmi povrchní ti povedia, áno, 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 jasné, jasné. Je to jedným uchom dnu, druhým von, proste Nikdy nevieš, či ťa počuli, či ťa nepočuli. Potom prídeš na to, že asi nie, lebo opak urobili. Čiže veľmi ľahko povedia áno, keď sú dobré okolnosti, sa potešia, keď sú zlé, sú sú Proste sú takí plitky. Hej. Proste, nie je v nich sila, nie, nie, je v nich, nemajú hlboký koreň, hovorí písmo. Hej. E, sú proste plitky, sú povrchní a čo sa týka hlavne božích duchovných vecí, nemôže byť plitky. Hej. Keď je človek plitky vo svojom podnikaní, no veľa nedosiahne, keď je povrchný. Hej. Keď je v štúdiu povrchný, veľa, veľa nedosiahne. Hej. Proste, e, keď je povrchný ako otec, ako rodič, tak ako manžel, tak e, plitkosť, povrchnosť sa vždy, vždy ukáže. Hej. E, len to tak na oko urobiť, aby to vyzeralo, hej o tom je tu reč. Hej. Čiže treba sa rozhodnúť, nebudem plitkým človekom, uh, treba ísť na hĺbku. Grace, rozumieš niečo? Hej, rozumieš? Ty si duchovná osoba. Grace Peremot, ktorý nepoznáte, Alexova dcera je medzi nami. To je. Ako väčšina ľudí si myslela, že to bude nejaká sonina sesternica, lebo ja tvrdím, že sa podobajú veľmi, ale... <laughs> Ale nie sú sesternice, sú sestry. No. Až dvojičky by som povedal. Dobre, takže, len som sa chcel ujistiť, čo na tom rozumie. E, potom, što, e ja maguj pa rusky e, Prepadavať, prepadávať, čo by ona pani mala. No ja dúmaj, že ona pani má po slovackému jazyku to, že kak, jo a Poďme po slovensky. Uh, Koľko ti rozumiete trošku po rusky? No. Moje deti ani šajnu nemajú po rusky. 8. Ale som vás rozptýlil. No toto... <hlasujenique> Pozor, fokusuj sa na Božie slovo. Takže, povedz, nebudem plitky, nebudem povrchný, čo do Božích vecí. No dobre. Uh, aký je problém týchto ľudí? Tu je napísané, že oni príjmajú slovo. Čiže není to tak, v tom prvom prípade ani sa nezachytilo slovo v srdci človeka, lebo hneď bolo vyzobané. Tu vidíme, že slovo bolo prijaté. Hej. To znamená, ten človek, e, dajme tomu, prijal spasenie, prijal pána, hej, alebo prijal uzdravenie vierou, pomodlil sa vo viere, prijal uzdravenie, mal porozumenie tých vecí, hej, alebo pomodlil sa za určité veci, rozhodol sa v poslušnosti, kazať evanelium e, a tak ďalej a tak ďalej. Proste slovo sa v ňom uchytilo, prijal to slovo vierou, poslušnosťou E, dokonca s radosťou prijali to slovo, čítame, s radosťou prijali to slovo a potom sa dočítaš smutnú správu, že bolo to iba načas. Že začas verili, začas boli poslušní. Sú kresťania, ktorí sú začas horliví. Niekoľko mesiacov, niektorí kresťania sú horliví niekoľko rokov, ale Božia vôľa je, aby od 20 rokov si bol nerovnako horlivý, ale aby si ešte viac miloval pána. Vieš to, že človek horí prvý, druhý, tretí rok svojho kresťanského života je dobrá vec. Ale keď vidíš človeka po 20, 30 rokoch horieť pre Ježiša, to je vzácná vec. Amen. Takže, ale prečo je to tak? Prečo sa stane to? Prečo Ježiš hovorí, že ten, kto vytrvá do konca, ten bude spasený, uzdravený, vyslobodený. Hej? Prečo je to tak? Lebo jedna vec je slovo prijať a druhá vec je slovo vo svojom srdci zachovať. A preto hovoríme o tom dnes, ako zachovať Božie slovo. Oni ho príjmajú, ale to slovo sa v nich nezakorení. Čiže dôležité je, aby slovo sa zakorenilo v človeku. Hej? A tu je ďalšia vec. Povedali sme, že slovo treba čítať, slovo treba študovať. Hej? Študuješ napríklad, povedali sme, tému uzdravenia. Hej? A ideš od Genesis po zjavenie, čo je napísané o uzdravení, o prosperite, čo je napísané o kazanie vanielia, o budovaní Božieho diela, o charaktere človeka. Tému, ktorú študuješ, študuješ celou Bibliou. Hej. Čiže čítaš Bibliu, to znamená, ideš nejak systematicky za radom, kvôli poznaniu. Štúdium je kvôli správnemu porozumeniu. A teraz meditácia alebo rozímanie je kvôli duchovnému úžitku, aby tá sila, ten duch zo slova vyšiel. Bo povedal, moje slova sú duch a život. A ten duch a ten život sa uvoľní, keď človek rozíma slovo, keď na ním medituje, keď na ním premyšľa, hej, keď ho vyznáva svojimi ústami. Hej. Keď slovo ide cez tvoje ústa v modlitbe, v rôznych význaniach, viery, keď rozmýšľaš nad tým slovom, premýšľaš správa, zľava, dúmeš nad slovom, nie nad hlúpostiami, nie nad neviem čím, ale fakt rozímaš. Sú ľudia, proste kto, kto sa naučí získavať ľudí pre pána, kto správa zľava dúme nad tým, ako to urobiť. Zamýšľa sa nad tým, hej, ako to urobím, ako prekonám prekažky. Ale nie len to, ale na základe Božieho slova, hej, rozímania Božieho slova. Čiže e, vtedy slovo zapúšťa korene, keď nad ním dňom i nocou rozímaš. Hej, ako hovorí Žalm 1, že byš ako strom zasadený pri vodných tokoch, ktorý na čas, včas dáva ovocie. Uh, zakorení sa, zapustí korenie pri vodných tokoch, že rozíma o Božom slove dňom i nocou. Nechodí podľa rady bezbožníkov, nesedí medzi pospievačmi, ale rozíma o slove Božom dňom i nocou. Amen. Takže uh, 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 vtedy slovo zapúšťa korene, keď nad ním rozímáš, keď ho vyznáváš, uh, keď sa s ním zdieláš, preto ja som blahoslavený človek, že môžem kázať, vyučovať niekoľkokrát do týždňa, lebo sám sa upevňujem v Božom slove. Keď ty privedeš ľudí k Pánovi, budeš ich vyučovať, sám sa budeš upevňovať v Božom slove. Hej. E, najlepšie sa te naučí, kto učí druhých. Najlepšie sa ten naučí, kto začne praktizovať to slovo. Hej. No dobre, k tomu ešte prídeme. Takže jedna vec je, že človek príjme s radosťou slovo, že halleluja, amen, pomodli sa modlitbu, to je pekné, ale dôležité je v tom vytrvať. Kedy človek vytrvá? Keď má koreň, keď nie je plitky. Hej. A teraz, ako vznikajú korene? Toto je teraz zaujímavá myšlienka, ktorú poviem, dajte pozor. Lebo keď to Ježiš vyklada, tak hovorí, že začas veria, ale v pokušení odstupujú. V Markovi a v Matušovej napísané začas veria, sú chvíľkoví, začas veria. A keď príde, a teraz počúvaj, súženie alebo prenasledovanie pre slovo, to je v Markovi napísané, keď, tu je, že keď príde pokušenie, odstupujú. Ale tam je, že keď príde súženie a prenasledovanie pre slovo, vtedy odstupujú od činenia slova, od zachovania slova. Čo to znamená? Sú to dve veci. Súženie a prenasledovanie. Pre slovo. Hej. Prenasledovanie to je jasné. Hej. Dajme tomu, človek príjme pána, príjme spasenie, príjme slovo Evanielia, rozhodne sa dať pokrstiť, no a potom príde výsmeh, príde prenasledovanie v rodine, v práci, človeka začnú proste byť k nemu nepríjemný, protivný, do sektárov mu začnú nadávať. Tak sa správajú k nemu, aby sa nepríjemne cítil, trápne, uh, polena mu hačú pod nohy, hej, proste um, príde pre nasledovanie pre slovo. Preto Ježíš veľmi jasne o tom hovoril a preto aj s novými ľuďmi, ktorí uveria v pána, treba tieto veci prebrať, napríklad, že príde vysmech, príde prenasledovanie. Že kto miluje viac otca a matku ako mňa, nemôže ma nasledovať, nemôžem byť učeníkom, hovorí Ježiš. Hej. Samozrejme, Ježiš chce, aby sme milovali otca a matku, aby sme ich mali v úcte, ale nie viac ako pána. Hej. A keď nie otca a matku, tak ani kolegov, ani priateľov, ani známych, o čo ide, ani seba, ani vlastnú dušu, hovorí Ježiš, o čo ide, že keď príde na to, že keď posluchnem pána, napríklad dám sa pokrstiť. Zraním tým, podľa nich zraním tým, svojich starých rodičov, svojich rodičov, stanem sa sektárom, hej. E, proste tak človek sa rozhodne posluchnúť pána a miluje pána viac ako svojich blízkych, hoci vie, že ich to zraní, i keď ty vie, že ich to nezraní, v konečnom dôsledku ich približíš Božiemu kráľovstvu a záleží na nich, či vojdu, či nevojdu, ale ich to nezraňuje. Ich zraňuje ich zlý postoj. Hej? Proste. ale to, ako to oni cítia, ako tebe to komunikuje, ty ma zraňuješ, ty ma nemáš rád. Keby si ma mal rád, my neurobiš hambu na celú dedinu a nebudeš chodiť do tej sekty. Hej, proste. Alebo proste čokoľvek, prídu vysmechy, prídu proste opovrhnutia. A niektorých ľudí to zlomí. Prečo? Lebo nezapustilo slovo v nich koreň. Hej. Preto aj keď ľudia príjmu pána, treba im pomôcť sa zakoreniť v tých rozhodnutiach. Hej. Proste povzbudzovať ich, modliť sa za nich, stať im po boku. E, e, preto, bratia, vám chcem povedať, sestry, že to je vzácne, keď sa ľudia obratia medzi nami. Vidím, že to funguje, že sú vždy niekoľkí bratia a sestry, ktorí im stoja po boku, modlia sa za nich, komunikujú s nimi, radia im, upevňujú ich v slove. Toto je veľmi kľúčové, Hej. aby človek bol upevnený. Lebo nedelo to, aby s radosťou človek prijal pána z dveho ruku na shromaždení, to je, to je tá najľahšia časť. Hej. Je veľmi podstatná, človek sa prizna k pánovi, ale potom, aby vedel nasledovať pána v krste, v chodení do zboru, v posvetení svojho života. Eee, to je jedna vec, to je prenasledovanie pre slovo. Ale je zaujímavé, že sa píše o súžení pre slovo. A teraz vám chcem povedať jednu myšlienku, dajte pozor, to je kľúčové porozumieť. Každé slovo alebo každé vyučovanie v písme, každá známosť v písme, ktorú príjmeš, nesie so sebou určitý druh súženia. Vysvetlím. Hej. Napríklad, počuješ slovo o vyučovanie o trpezlivosti alebo o odpustení a bratskej láske. Hej. Alebo počuješ slovo, že treba kázať Evangelium čo sa stane, diabol ti chce to slovo ukradnúť, chce ti ukázať, že to slovo nefunguje, alebo že ty na to nemáš, aby si to posluchol. A čo nepriateľ spôsobí, je to, že sa ocitneš zrazu pod palbou, ocitneš sa v situáciách, že diabol sa ti bude snažiť ukázať, počieš dobre vyučovanie o uzdravení, o vyznavaní slova od Kitamura. Hej? A nepriateľ všetko urobí preto, aby okolnosti sa vyvíjali opačne, ako ty veríš, aby, aby, áno, Biblia hovorí, že on je Bohom tohto sveta a on, knieža tohto sveta, on vie v prirodzenom svete ovplyvniť veci, aby sa za čas vedeli diať veci ináč. A keď sa veci začnú diať ináč, ako ty si uveril na základe Božieho slova, dajme tomu človek príjme uzdravenie. Človek zlomí kľadbu chudoby nad svojim životom. Hej? Rozhodne sa veriť v prosperitu, štedro dávať a začne štedro dávať, čaká, že mu pribudne a zrazu sa niečo stane pravý opak. Príjme uzdravenie, chváli pána za uzdravenie a bolesť je ešte väčšia. A ešte príde ďalšia diagnoza. Hej? To netreba očakávať, že také veci sa stanú, ale netreba byť z toho keď tomuto človek nerozumie, je z toho prekvapený, je, je z toho úplne, že čo sa to deje, viera nefunguje, Božeslovo nefunguje a presne o to ide diablovi, aby ukázal, hej, a tu ľudia, ktorí nemajú hlboký koreň, ktorí sú plitky, to stratia. A teraz, to není zlé, že sa ocitneš tej veci, lebo vieš, čo sa deje. To je tá páľava slnka. Hej. to je tá paláva slnka, to je to súženie pre slovo. To je to, že napríklad počuješ slovo trpezlivosti a zrazu také situácie sa skomplikujú, že zrazu ty si... Alebo počuješ proti reptaniu, hundraniu a zrazu som sa už v takých situácií, že... ináš ináč sa nedá len hundrať a reptať. Alebo obrázkej láske, odpustení si vypočuješ a zrazu si v situáciách, že tak sa k tebe zachovajú bratia, hej, a zase ten istý a zase to isté urobí a tak ďalej. A rozumieš, čo hovorím? Že proste diabol ťa chce dostať von z poslušnosti, z viery, protichodnými okolnostiami a toto mnohí ľudia pri protichodných okolnostiach vzdajú vieru. Vzdajú poslušnosť. Lebo povedia, aj takto nefunguje. A presne o to diablo vyšlo. A ty musíš trvať na tom, to funguje, aj keď sa zdá, že to nefunguje, lebo to je len na čas. A písmo hovorí, že stali sme sa dedičmi zaslúbení vierou a trpezlivosťou, vytrvalosťou. Takže dôležité nie je len začať, ale aj vytrvať vo viere a nech sa symptómy ešte viac rozmnožia, nech, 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 nech tá diagnóza sa skomplikuje, nech bolest je väčšia, nech ešte čokoľvek sa iné stane, Ty aj tak budeš hľadiť na slovo, aj tak budeš vyznávať slovo, aj tak budeš veriť slovu, aj tak, povieš, že ja som toto uveril, mne sa stane podľa mojej viery. Ono sa to na sromažení ľahko povie pod pomazaním, keď je duch viery, atmosféra viery, ale keď človek sa dostane do tých každodenných situácií, tých protichodných situácií, tých tlakov, tých okolností, vtedy je hrdinstvo viery, vtedy sa ukáže viera. Takže pálava dňa príde slnko, to znamená prídu okolnosti protichodné, ktoré chcú spáliť to semeno, ale počúvaj, to slnko nie je zlé, tá palava dňa, tie okolnosti nie sú zlé, lebo oni, a to záleží od teba, vykonajú dvojakú prácu. Buď ty sa dáš na stranu tých okolností, skôr než na stranu Božieho slova a vtedy zrno je spálené, alebo to slnko spôsobí, že tá pôda vyschne a tá rastlinka, tej viery, toho spasenia, toho uzdravenia, tej prosperity, tej trpezlivosti, tej lásky Božej, čo si prijal, tá rastlinka zrazu je nutená, to semeno, slova, ktoré si prijal, je nutené zapustiť v tebe ešte hlbšie korene. Hej. Ako som raz spomínal, že som čítal o tom, že niekde v Saudskej Arabeči, kde proste sú palmy, proste, ktoré majú skoro dvojmetrové korene. Eh, kilometrové, dvojkilometrové korene. Ja tomu dodnes nechcem veriť. Ale čítal som to v knihe od jedného božieho muža, tak som sa tomu rozhodol veriť. Neviem, či to je tak, ale viem si to predstaviť, že ten princíp je pravdivý. Hej. Proste, kde je sucho, kde je, kde je proste... Pr proste musí, musia pustiať tie rastliny korene hlbšie, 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 aby k vlahe sa dostali. Hej takisto tieto okolnosti života prinútia človeka, ak sa rozumne rozhodne, i ešte viac kopať do hĺbky v Božom slove, v Božej prítomnosti, v modlitbe. Hej? A tá modlitba a ten život s Bohom a tá viera sa stane hĺbšou, hĺbšou, hĺbšou. A tie okolnosti, ktoré diabol pripravil ti na zlé, tebe ako milujúcemu Boha slúžia na dobré, lebo ty sa ešte viac zakrojeníš v poznaní pravdy, ešte viac to ustanovíš vo svojom živote, ešte viac budeš veriť v uzdravenie, bude ťa to bolieť, ešte, ešte prida diabol a ty o to viac budeš klasť ruky na druhých, o to smelšie budeš hovoriť vieru, o to smelšie, proste nevzdáš sa a toto vás chcem pozbudiť dnes, proste keď si niečo prijal vo viere, či spasenie, či uzdravenie, prosperitu, naplnenie určitých potrieb, víťazstvo nad nejakým hriechom, nad nejakým poviazaním, hej, a zrazu prijal si víťazstvo nad poviazaním, nad hriechom a zrazu, pff, ešte horšie veci prišli, ešte si hlbšie padol. Vždy človek je, buď sa stotožní so svojimi padmi, zlyhaniami, alebo s tým, že je nové stvorenia, že môže vyťažiť. Buď sa človek stotožní s tou bolesťou, s tými symptómami, alebo sa stotožní s Božím slovom o uzdravení. Buď sa stotožníš s novým stvorením, alebo so starým stvorením. To, že ty padneš do hriechu, neznamená, že si hnusný, prevrátený hriešnik. Si spravodlivosťou Božov Kristovi Ježišovi. Proste si padol. A diabol tými pádmi chce práve spôsobiť to, že ľudia viac uveria svojim zlým skúsenostiam, zlíhaniam ako Božiemu slovu a povedia, pastor, aký ja som svetý, aký ja som spravodlivý. To nikto nepovie, lebo nechce protirečiť Božiemu slovu. Nie, he, ale si v sebe myslí, aká ja som špina. diabol ti hovorí, kida proste. Aký si odporný človek, aký si ty pokrytie, ešte, ešte, že spravodlivosťou Božou si. A proste, čo, po, ako, na, nad čím ty premýšľaš, čo si urobil, čo si povedal. A teraz, keď ťa diabol presvedčí, že aká si špina, aký si hnusný človek odporný, a ty sa s tým nie navonok, ale v srdci stotožníš, viera je zo srdca. Možno to nebudeš hovoriť na vonok, ale sám v sebe, dôležite, čo sám v sebe hovoríš. Mnohí ľudia už vypočuli Kita Múra, už si dajú veľký pozor, čo povedia na vonok, ale zároveň v sebe hovoria iné veci. A to, čo v sebe hovoríš, to je dôležité. Aj to, čo povieš na vonok, je dôležité, ale dôležité je to, čo v sebe hovoríš a to, čo je na vonok, aby bolo v súlade v harmonii s Božím slovom. Takže e, nestotožni sa, hej. Ja proste neviem prijať uzdravenie. Ja proste som už taký, proste toto už, hej, presne tam ťa chce diabol dostať a tu ľudia s radosťou začnú, príjmú uzdravenie, ale nepokračujú vo viere. A tam to stratia mnohokrát a diabol presvedčí ľudí, že nefunguje Božie slovo a už ťa má. A už sa slovo Bože stáva neúžitočným v tvojom živote. Povedz to, to sa mňa netýka. Ja hľadím na slovo. Slovo je pravda. Nie v mojich zlyhaniach. Nie v mojich okolnostiach. V novom stvorení je pravda. Bratia a sestry, my nepopierame realitu. Hej? My nepopierame fyzickú viditeľnú realitu. Hej? to není tak, že ti povedia, no čo, ako, ako sa máš? Boli ťa ešte tá noha? Boli ťa ešte to koleno? Cs, nie, nie, nie. Nebolí ma, nebolí ma, lebo nebudeš negatívne vyznávať. Hej? To nejde o tom. My nepopierame realitu. Ty ne, nemusíš povedať, ne, nebolí ma. Ale ty vieš, že okrem viditeľnej reality je tu silnejšia duchovná realita. 2. Korintianom 4, 17, 18. To, čo sa vidí, to viditeľné je len dočasné, to, čo je neviditeľné, to, čo je v duchu, to, čo je v Kristovi, to, čo je v slove, je o mnoho silnejšie, je to väčné. a to, čo je viditeľné, sa musí skloniť pred neviditeľným, musí sa tomu podať. Najnieskôr v nebi ale pre tých, čo veria, už aj tu na zemi Bože kráľovstvo sa stane realitou. Tak ako v nebi, tak aj tu na zemi. Amen. Takže na tomto treba trvať, toto robia ľudia viery, títo kráľujú vo svojom živote. Takže uh, nemusíš povedať... ne, nebolí ma. M môžeš povedať, bolí ma. Áno, bolí ma ešte. Dokonca ma viac boli ako včera. Alebo nemusíš to povedať. Povieš, pán vie. Ale čo je dôležité povedať? aj keby si povedal, lebo sú s ľuďmi, s ktorými úprimne rozprávaš, hej, proste, my, sme, proste, my proste, keď sa doma bavíme, proste, hej, proste áno, bolí ma, ale, ale, prijal som uzdravenie. Jeho krvavé rany ma už uzdravili. Nie, že pán ma uzdraví, pán ma už uzdravil. Jeho krvavé rany ma už uzdravili. A ja som to uzdravenie prijal a uzdravenie už pôsobí vo mne. A Rímanom 8.11. Ten duch, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych, oživuje aj moje smrteľné telo. Božia uzdravujúca sila pôsobí vo mne. Áno, ešte ma to boli, ale Božia sila už prúdi. A práve teraz, keď sa s tebou rozprávam, prúdi z môjho ducha do každej bunky môjho tela, do každého orgánu, posilne môj imunitný systém a v srdci tomu to uveríš, ústami to vyznáš a sa to deje. Vidíš, to, Vieš, aj to vyznávanie sa dá zahnať do extrému. Hej? A vidíš, že Dávid pred Bohom si vylieval srdce, hovoril toto, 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 to, ale ja aj tak dôverujem pánovi. Aj tak tí, ktorí veria v pána, nebudú zahambení. Hej? To je svete ale. Ale potom je nesveté ale. A to kresťania niekedy hovoria. Hej, hej, ja viem, že som uzdravený, vieš, ale ale tak ma to boli ešte je to horšie. Ale hej, hej, ja viem, že pán, áno, modl som sa na tej potreby, vieš, prijal som to vo viere, že pán požehná moje podnikanie, ale vieš, korona kríza teraz, ale vieš, to je nesveté, ale je sveté, ale aj nesvete, ale. A čo chcem povedať, je dôležité, čo povieš v prvej časti a dôležité, čo povieš v druhej časti. To je veľmi zaujímavé. To nie je jedno. Hej. Dôležité je to, čo ostane na záver. Vieš, mo Áno, kresťan povedal, hej, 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 je to tak, hej, Bože, slovo to hovorí, veď jasné, vieš, vieš, ale, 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 a skončí to v nevere, zapichneš to úplne, vykoreníš to semeno. Alebo povieš, áno, áno, je to tak a tak, fyzická realita je taká, ale ja som prijal toto, v mojom živote sa deje toto a bude to takto. Nie, že bude to takto, už to je takto, ja som to prijal, ale otázka času, kedy sa to prejaví. Čiže rozumiete, my proste vnímame obidve reality, ale v duchu, vo viere v Kristovi sme už niečo prijali a toto treba udržať. A boj je o to, že na čo udržíš svoj pohľad zameraný. S čím sa stotožníš? Buď so starým stvorením, buď s tou realitou, tými okolnostiami, alebo sa stotožníš s Božími zaslúbeniami, s pravdou, ktorá je v Božom slove. Stotožňuješ sa vyznaním svojich úst a svojim jednaním. Viera je to, čo hovoríš, viera je to, čo robíš. Viera bez skutku je mŕtva a viera sa uvoľňuje slovami. Amen. No. Takže takto vzniká koreň, že slnko začne svietiť. Prídu okolnosti, protichodné okolnosti a tie isté protichodné okolnosti. Niekomu vieru spália a niekomu vieru posilnia. A záleží od tvojho postoja, čo s tým urobíš. Ako to vyhodnotíš, ako to čítáš, lebo Božie slovo hovorí, že máš pozorovať na Ježiša, na pôvodcu, autora a dokonavateľa našej viery. Máš pozorovať na Božie slovo. Pozoruj na moje slova. Nie že pozoruj na okolnosti a daj si pozor, aby ťa úplne nezomleli. Pozoruj na všetky zlé reči, pozoruj na svoje pády. Nie, pozoruj na moje slovo. Pozoruj na pravdu. Amen. Daj si pozor, aby to slovo, čo si prijal, aby tie zaslúbenia, ktoré si prijal, aby si ich nepustil. Kvôli tomu, že príde palava slnka, že prídu protichodné okolnosti. Lebo diabol sa postaral, to ti hovorím, že protichodné okolnosti prídu. Ale milujúcim Boha všetky veci spoluposvedia dobrému, ak zostaneš trvať na slove. A to je kľúčový moment, keď zlyhaš a padneš. Či sa stotožníš, že akýsi hnoj odpad, alebo či ostaneš veriť, že si spravodlivosťou Božou v Kristovi začneš pána chváliť. Keď začne bolesť, keď príde rengén, CT, či proste nemusíš byť, proste nemusíš primárovi, nemusíš si ukázať, že ty si najväčší fanatik v okrese, že zavezujem to, preklínam tieto kliatby na mňa povedané a už ticho. Choď za mňa, tam. Nemusíš takto reagovať na, na primára, keď ti povie diagnozu. Áno, to sú dočasné veci, áno, toto ukázal rengen. tomu môžeš povedať, nemusíš, to môžeš hlavne sebe povedať, ale musíš vedieť, že je to realita, ale dočasná. Je tu realita vyššia, neviditeľná, ktorá je v Kristovi, ale ktorá sa automaticky nestane skutočnosťou, ale pre tvoju vieru, pre tvoje vyznanie viery, pretože svoj pohľad budeš mať zafixovaný na pána, na slovo. Amen? a preto tvoj koreň sa zapustí hlbšie. Čiže tá pálava tie protichodné okolnosti, to súženie pre slovo nie je zlé. Tým, čo ťa chce diabol zničiť, tým ťa povýši. Toto všetko, čo diabol spôsobil v Jozefovom živote, nakoniec, sám Jozef hovorí, si Boh použil na to, aby ho dostal tam, kde ho chcel mať. To je dobrá služba toto. Ty, čo prispali, ty sa preberú. Ktorých to podráždi, ty musia odpustiť. Tých, ktorých to požehná, sú požehnaní. Ja vidíš. Halleluja. Je lamánto. Hmm. Začas veria v Čiže, každé vyučovanie, každé slovo prinesie súženie. Prinesie protichodné okolnosti. Nie, nie to slovo prinesie. Tie okolnosti prídu. Ale to treba tomu rozumieť. Ale ty zapustíš ešte hlbší koreň. Na tom sa dohodneme. Amen. Dobre. Ďalšia pôda. Toto prejdeme rýchlo tu to není nič uh, proste, čo by sme museli tomu dlhší čas venovať. A ktoré však padlo medzi trnie, sú tí, čo počúvajú, ale na cestách života udusia ich starosti, povedz starosti, bohatstvo, rozkoše života a nedozrejú. Vidíš, tí na kraj cesty boli tí, že to zrno semeno ani nebolo prijaté. Prv, než sa zakorenilo, bolo vyzobané. V tom druhom prípade zapustilo koreň, to slovo začalo žiť, uzdravenie sa začalo prejavovať. Duch Svety začal pracovať v živote človeka. Človek začal duchovne rásť, nasledovať pána. Zakorenilo sa slovo, ale koreň bol slabý. Človek bol plitky povrchný. V súžení, v prenasledovaní ustúpil a slovo neprineslo užitok. Tu, v tomto treťom prípade, slovo sa nielenže zakorenilo, ale aj vyrástlo, ako hovorím v inom podobenstve, najprv korene, potom byl a potom plnocerná v klase. Amen. A, a, ale vidíš, že nestačí len to, že to vyrastie, ale aby to prinieslo ovocie, ešte sa jedna vec nesmie stať. Spolu vzrastle trnie. Spolu trnie. Čiže nie je dôležité len zasiať, ale je dôležité aj plieť v záhradke. E, to odpleveliť, hej. burinu vykoreniť, hej. nie len na povrchu ostrihať, ale vykoreniť treba. Každú rastlinku ktorú otec nesadil, má byť vykorenená, vytrhnutá aj s koreňmi. Hej. Uh, takže uh, toto je dôležité, lebo uh, niekto je usilovný v práci so slovom, není povrchný, má dobre vyznanie viery, venuje sa do hĺbky Božiemu slovu, modlí sa, hej. ale rovnako je hlboký aj vo veciach, ktoré ho odťahujú. Hej. Uh, a teraz, na začiatku poviem, my sme normálni ľudia, žijeme normálne životy. Potrebujeme sa posarať o svoje rodiny, potrebujeme zarábať peniaze, hej. E, potrebujeme zarobiť veľa peniazy, aby sme mohli podporovať Božie dielo, dať almužny. Hej. E, potrebujeme, e, potrebujeme veľa zodpovednosti prijať na seba a veľa uniesť v živote. E, potrebujeme si aj užívať život. Vidíš, všetkého sa dotýkam, čo tu je. Starosti bohatstvo, rozkoše. Čiže netreba to tak nábožensky zobrať, hejže. žiadnu zodpovednosť, žiadne starosti, lebo nechcem byť ustarostený. Proste žiadne bohatstvo, lebo to je, to má od slova odputa. Nie. Keď sa naplní slovo v tom živote, vtedy budeš mať veľa bohatstva. Chudoba je prekliatie, prosperita je požehnanie. Nie mafiáni majú mať plné vrecká peňazí. A potom z toho proste, proste ide drogový biznis a neviem čo všetko. Dôležité je, aby ty si mal plné vrecka peňazí. Amen. Aby ty si, nielen vrecka, účty a tak ďalej. E, mechy, účty, madrace e, v, v, v Švajčiarskej banke zlato. Proste e, umelecké diela. E, dôležité, je, dôležité je, počúvaj, dôležité je, že... Nesmejte sa, vážne. Nie, vážne. Niečo musíš mať v zlate, niečo v bankovkách, niečo v, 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 v bitcoiny, čo, čokoľvek, to už je na vás. Ale čo chcem povedať, počúvajte, to není, že bohatstvo, tu je napísané na jednom mieste, že klam bohatstva. Uh -huh. Nie je zlé byť bohatý, zlé je byť chamtivý, nie je zlé byť bohatý, zlé je byť lakomý, nie je zlé byť bohatý, zlé milovať peniaze, nie je zlé byť bohatý, zlé je keď sa tvoj život točí okolo peňazí. Božia vola je, aby požehnanie teba naháňalo, to hovorí slovo, že keď hľadaš najprv Božie kráľovstvo, ostatné veci ti budú pridané. 5. Môj 28 hovorí, že tie požehnania ťa dobehnú. Čiže nie ty behaš za požehnaním, ty bežíš za pánom, bežíš dobrý beh viery, boj viery bojuješ, beh, povolania naplňáš, A nech akokoľvek rýchlo bežíš za pánom, to požehnanie ťa dobehne, hovorí Bože slovo. Nie predbehne, dobehne. <rý> Halelúja. Takže, uh, uh, tak treba žiť, že Bože kráľovstvo dáš na prvé miesto, není problém, požehnanie ťa dobehne, pán požehná nadprirodzene pracu tvojich rúk. Ja vidím v niektorých bratoch, sestrách nadprirodzené požehnanie. Či sú zamestnaní, či podnikajú. E, a vidím, že to sú ľudia, ktorí slúžia pánovi, milujú pána, že pán nadprirodzene im vie pridať. Nech sa na akomkoľvek leveli práve teraz nachádzajú hej, svojich financí, ale vidím Božiu ruku, vidím Božiu priazeň, lebo proste hľadajú najprv Božie kráľovstvo a ja som presvedčený, že keby to nerobili, že tá nadprirodzená priazeň nebude. Hej. Takže uh, nie, že bohatstvo je zlé. Klam bohatstva je zlý. Keď sa človek spolieha na bohatstvo a nie na pána. To je problém. Hej. Uh, starosti. Nie, nie, nie. Nič, nič. Ja nemôžem byť v školskej rade, hej. nemôžem byť v tých zrpš aktivitách, lebo ja hľadám pána na prvom mieste no ale keby si bol v tých ZRPŠ aktivitách, v tej školskej rade, prirodzené sa ti otvoria vzťahy, kde môžeš byť svetlom solou, kde môžeš kázať evanielium, A niekto je taký preduchovnelý, že stratí všetky vzťahy a chápeš, to, to, tiež nie je dobré. Čiže to nie je také, že nič ja nedem robiť, lebo ja musím v slove byť, hej. To potom je iný druh, hej. Nič nesmieš zahnať do extrému, hej? Proste, lebo ty v slove sa musíš upevňovať, no tak sa stane blázon z teba, nie? Vážne. Je, jeden tu taký chodil, už nechodí, proste už dávnejšie tu nechodí, to, je jedno, kto to je, to nemusíš riešiť. Ale on mi hovoril, ja 6 hodín trávim v slove a na modlitbe denne. A ja som ho varoval predtým. A, a, a potom tak som a ty, ty koľko pastor? A ja hovorím, ja slúžim pánovi, ja nemám na hluposti na boženské čas. Nepovedal som mu to tak, natvrdo, som mu to pekne vysvetlil, aby som ho nepohoršil, ale tí ľudia sa pohoršia radi na iných veciach. Čiže, uh, a to bol človek, ktorý prinášal falošné prorodstva, hluposti, hej, proste, chcel, aby sa to čítalo, samozrejme sa to nečítalo, tak sa urazil a odišiel proste duchovné bláznostvo, úplne, hej, proste, e, videnia všelijak a tak ďalej. Ale to mal z toho, že 6 hodín, proste, no. 6 hodín s človekom da čo urobiť, no proste. Sa, súza sa, sú zasa boží mužovia, hej, ktorí v istom období svojho života sa fakt modlili 6 hodín a boli v slove, ale ich do toho pán vovedol, ale to boli iné kalibre, hej. To nie je za to, že niekto sa nudí na dôchodku, tak nemá sa čo nudiť na dôchodku, má slúžiť pánovi, nie. Čiže hovorím, že rozumnú mieru treba nájsť. Hej? Ježiš tiež sa v kuse nezavrel do kláštora, hej, žil medzi ľuďmi. A zase iný extrém je, že toľko si človek naberie, že sa starosti. A... Čiže rozumne to treba chápať, čo tu je napísané, hej, v celistvosti celého slova. Lebo písmo hovorí, starajte sa, ale nebuďte ustarostení, nebuďte ustrachaní v, tých, v, tej ustarostenosti. Hej, proste starajte sa, buďte zodpovední, preberajte zodpovednosti. My nemáme byť detinský, máme, človek rastie tým, že preberá zodpovednosť. Sú boží ľudia, ktorí prinášajú ovocie v cirkvi, ale majú veľa zodpovedností. V rodine majú veľkú rodinu, starajú sa o veľa detí. Majú biznis, alebo pracujú, sú zanepráznení, majú toho veľa. A napriek tomu aj v Božom kráľovstve prinesú veľa ovocia. A môžu byť takí preduchovneli, čo chcú v Božom kráľovstve prichádzať ovocie, prinašať. E, nemá deti, nemá ženu, nemá rodinu, nemá ani biznis, nemá nič, len je preduchovneli a neprináša nikde ovoce, ani v církvi, nenakoniec. Proste e, to není o tom, že je ne... Zane... Mnoho ľudí je v mnohých aktivitách, ale nie sú starostení. Mnohí ľudia sú bohatí, ale neprepadli klamu bohatstva. Mnohí ľudia si užívajú život ale neprepadli rozkošiam života. Náboženský človek sa pohorší. už bol na druhej dovolenke? A tu druhú mal 14 dňov? A o tej tretej ti radšej aj nepovedal, bo... Proste, kto má milovať život, keď nie my? Nie? Kto si má užívať život, keď nie my? Ale niečo iné je užívať si život, milovať život a iné byť rozkošníkom. Minimálne to, že nepridáš hriech k tomu všetkému však. Vieš si užívať život svetým spôsobom aj bez hriechu. To je poprvé. druhé, lebo človek aj bez hriechu, ale môže prepadnúť tak užívaniu života, že, že nežije svoje sveté povolanie činiť učeníkov, budovať církev. A zasa môže byť taký preduchovnený, že zabudne žiť a to ho zničí. Musíš vedieť aj dobiť baterky, hej, proste. Takže, takže, čo tým chce byť povedané, že daj si pozor, že keď lebo teraz, no, nechcem povedať proti tomu, čo povedal pán. Len som to chcel usmerniť, aby zasa na božensky sme to nepochopili. Ale zase treba to pochopiť, že e, keď sa snažíš zdravo zarobiť peniaze pre rodinu, aby si podporoval Božie dielo, ale muž nevedel dávať proste, hej. Aby si vedel e, naplniť aj tento zámer, byť dobrým správcom financií, ekonomických záležitostí. Ak sa snažíš proste aj odpočívať, hej a proste milovať život, ak, ak máš veľa zodpovedností, hej? Tak dávaj v tom všetkom pozor, aby toto všetko neudusilo to slovo, ktoré si prijal. Čiže rozumne aj do druhej strany. Hej. Prvé veci vždy patria na prvé miesto. Hej. Čiže v tom všetkom treba nájsť, dať Božie slovo na prvé miesto, vzťah s pánom, činenie učeníkov, službu pánovi. A pán ťa nadprirodzene požehná, aj na tieto aktivity príde Božia priazeň. A nakoniec robíš o mnoho viac pre pána, si sústredený na pána, na Bože dielo, ale nadprirodzene prídu financie k tebe ľahšie, ako k tým, ktorí nehľadajú Bože kráľovstvo na prvom mieste. Oddychneš si lepšie, užiješ si život lepšie a ešte ťa i pán požehná. Amen. Ale daj si pozor, aby si nešiel za odpočinkom, požehnaním, bohatstvom, rozkošami. Choď za pánom a tieto veci nech ťa pán nimi požehná. Nech, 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 ti to je pridané. Amen. A to zase nebuď taký, nepovedz, že ne. nie, nejdeme na dovolenku už tretí rok. Keď nám to pán pridá, vtedy nám to bude pridané ako netreba byť náboženskými bláznami. Hej. Ale na druhú stranu, toto slovo nás varuje, že nedovol tomu, že keď už Bože slovo vyráslo v tvojom živote, aby tieto veci udusili. Vieš, lebo aj to je smutné, že pán začne ľudí dvíhať, požehnávať vo finančnej oblasti, začnú si užívať dovolenky, začnú toto, čo je všetko v poriadku do istej miery, pokiaľ toto nezačne tak pohlcovať človeka, že zrazu vzťah s pánom, modlitba, slovo Božie, viera, služba pánovi zakrnieje a to trnie, to všetko obrastie. A človek si ešte hovorí, ja nie som náboženský ako títo, ja si užívam život, ja som požehnaný, ja toto. Ale aké požehnanie? Už nikomu nesvedčí o pánovi, nezískava duše pre Krista, už nebuduje církev, už je taký požehnaný a toľko odpočíva, užíva život, že už ani službu nevie prijať a nie je to ešte dve, tri služby hej, mať v zbore a nie je to ešte a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Čiže čo hovoríme, že rozumná miera a hovoríme, že nenaboženský fanatizmus, ale Ježiš varuje, že pozor, aby tieto veci neudusili realitu, ktorá je v Božom slove. Hej. Aby sme nestratili nebeskú realitu, realitu nebeského kráľovstva a tie veci, čo sme prijali vierou kvôli všetkým týmto veciam. Amen? Takže tak, lebo ja vidím, že aj ľudia jednotlivci aj v cirkvách niektorých vedia do extrému tieto veci, budú do jedného, budú do druhého extrému, hej, zahnať, ale my naozaj potrebujeme mať zjavenie z Božieho slova a tohto sa držať. No, a nakoniec uzavrieme to tým, čo je našim cieľom, našou túžbou, byť tou štvrtou pôdou, byť tou najlepšou pôdou. Ale ktoré padlo do dobrej zeme sú tí, ktorí počúvajú slovo, zachovávajú ho, ostrihajú ho, zachovávajú ho v čistom a dobrom srdci, sú stáli a tak prinašajú užitok. Takže niekoľkými slovami, tá dobrá pôda, ktorá nakoniec prinesie užitok, to sú tí kresťania, ktorí v prvom rade počúvajú slovo, Čiže dobre robíš, že si tu dnes, že počúvaš slovo. Dobre robíš, že si si to pustil na YouTube, počúvaš Božie slovo. Dobre robíš, keď to lajkneš, samozrejme, rozpošleš iným bratom a sestram. Dobré je, že počúvaš Božie slovo. Dobré je, že čítaš sebe Božie slovo. Dobré je, že zachovávaš slovo vo svojom srdci. To je to, čo sme doteraz hovorili, že zachovávať slovo. A tu je napísané ešte zaujímavá vec v čistom a dobrom srdci. Hej. To je to, čo sme na začiatku povedali, že tá pôda nemá byť ubytá, udupaná, čiže čisté a dobré srdce. To znamená, so všemožnou bdelosťou chráň svoje srdce, lebo z neho ti pramení život. Nech to je dobrá pôda, hej? Preoraná, kultivovaná, ako sme povedali. Nech tvoje srdce je dobré a je čisté. Dneska žijeme napríklad v presexualizovanej dobe, v morálne nečistej dobe, proste stráž svoje srdce, a nech je čisté. Nech je dobré, nech sú dobré postoje, dobré motívy, dobré túžby v tebe, sveté, nech tvoje srdce je čisté, sveté, aby sa Božie Slovo vedelo s tým spárovať, lebo Slovo Božie nechce ísť do takej pôdy, čo je nesvetá. A potom sú stáli, toto je kľúčové, sú stáli. Byť stálym človekom v Božom Slove, stálosť, povedz stálosť, stálosť v modlitbe, stálosť v rozjímaní Slova, stálosť v tom, že čo si prijal, že to udržíš, hej, stálosť, či sa na to cítiš alebo necítiš kážeš Evangelium. Či sa na to cítiš alebo necítiš, prídeš do zboru. Či sa na to cítiš alebo necítiš, raduješ sa. Výskaš, tancuješ. A za chvíľu sa aj tak cítiš. Hej. Či sa cítiš alebo necítiš, nech sú okolnosti akékoľvek, ty si stáli v Slove. Veríš Slovu viac ako všetkým okolnostiam a v tom je tvoja stálosť. A keď si stáli v Slove, nevykyvateľný, ale si stály v Slove, nedáš sa vykývať zo Slova, tak vtedy priniesieš užitok. 30, 60, 100 násobný. Dobre, najprv to možno bude len 30 násobný užitok. Za chvíľu 60 násobný a keď si stáli, bude to 100 násobný užitok. Lebo kto má, tomu bude pridané. Amen. Haleluja. Nech je požehnané pánové meno. Dajme mocný potlesk pánovi.